kvíkanie vtáčikov. Slnečné lúče ma jemne pošteklili po tvári. Dnes bude naozaj krásny deň. Ponaťahovala som si ruky a pohľad mi padol na budík. 7:05. Aký krásny čas. Len škoda, že som mala vstať už pred pol hodinou. O Bože, zaspala som! Celá zadýchčaná som dobehla na zastávku. Školský autobus som zmeškala a tak som si musela počkať na ďalší. Kedy je ďalší autobus? Neviete naozaj, kedy je? Čika, poď, čika. To sa ma deje. To není pester, vraj čikina. Prepačte, som nevedela talibane, už som si zvykla. Si prostý! Skoro si mi zrazil moju čiku. Vykaj mi len dietka. Prepáčte. No, tady. To bude asi tady vo škole. Tady? Jo. Nejaký rozbitý malé. Jo, takže by čekať na to. Pojďme. Ja som v škole. Ale čo to deláš? To się jest A čo? Konečne som si sadla. V divnom prostredí plnom divných ľudí som cestovala do mojej obľúbenej školy. Dajte si kavičku, čajíček. Jo, kafičku si dáme, že jo, Kazmane? Jo, máš? A chcete počuť vtip? No jo, ty. Idú dvaja medvede. Jeden bielý a druhý doprava. Môžem vám to zobrať? Káva už bola čoraz bližšie ku mne a ja som sa len tak tešila, že mi spadla taška zo stoličky a tak trochu som zobudila kamaráta Hypisáka. Hej, kto to tam je? Je na všetko v poriadku? Čo ťa štipe stará? On sa na môj nový záraz s ním. Ste v poriadku? Taká záhada. Moje zuby. Zuby. Nestresujte, určite budú niesť sem. Tu na zub! Ja ti kažem, to je podľadne. Hovoril ste, že sa tu fočí. Jojo, Poďte, pomôžeme vám do autobusu. A pes budete Toto je úplne ten najhorší deň v mojom živote, pomyslela som si. Chúďata starka. A zrazu zobudil ma budík. Ja som sa znovu zobudila. Pozrela na budík a našťastie bolo len 6:35 a zistila som, že ten divný deň len sen.